Moje meno je Andrej Štepita a v inscenácii Commander pôsobím ako performer. A v tomto projekte som takmer od úplného počiatku a je to môj prvý veľký projekt s farmou v jeskyni. Projekt Commander považujem za unikátny najmä preto, lebo veľmi umne prepája rôzne médiá do jedného celku a dokáže tú danú tému transformovať prostredníctvom pohybu, slova, vizualizácie, filmu, hudby do jedného veľkého zážitku. Najnáročnejšie na tejto práci je pre mňa to, že počas dlhodobého skúšania a počas nácvikov každá scéna obsahuje nejakú kvalitu a nejakú intenciu, ktorú musím byť schopný v každej chvíli vygenerovať a dostať ju do tela. Rád pracujem s farmou v jeskyni, pretože táto práca ma núti hľadať a objavovať vo svojom vlastnom tele a nikdy sa neuspokojiť s tým, čo tam už je. Neustále byť schopný skúmať nové možnosti a byť schopný udržať nejakú látku, ktorú si moje telo nastaví a posúvať ju ďalej. Projekt Commander predstavuje nejaký milník v mojej tanečnej kariére, lebo je to prvý dlho trvajúci projekt, ktorý obnáša nejakú specifickú tému a zmenil mi trošku pohľad na fyzické divadlo a na prácu s mojim telom a s umením všeobecne. Thank you.